Probiotika od Simproof užívam už takmer rok a pol. Sľubovala som si od nich také tie klasické účinky, ako je napríklad zlepšenie trávenia alebo menej nafukovania, ale okrem týchto som si po 2 mesiacoch všimla benefit, s ktorým som vôbec nepočítala, ale o to viac ma potešil. A to je ten, že sa mi zlepšila pleť. Ja mám totižto potvrdenú histaminovú intoleranciu, ktorá sa mi najviac prejavovala na pleti. Vždy, keď som zjedla nejakú problémovú potravinu, a tých je teda pri histamíne viac než dosť, tak som sa ráno zobudila s tým, že som mala červené fliačiky po celej tvári a vyzerala som, ako keby som mala non-stop zapálené akné. No a vďaka probiotikám od Simproof už nemusím stať pred každodenným rozhodovaním, či si odopriem nejakú moju obľúbenú potravinu, ktorá je zdravá, ale nabitá histamínom, alebo zhreším a ráno sa zobudím s nepeknou pleťou. No a druhý veľký benefit, ktorý som si všimla, je u mňa zlepšenie imunity. Predtým ma zvykla minimálne 2-krát do roka skoliť nejaká chrípka alebo prechladnutie. Odkedy užívam Simproof, som nebola nejako extra chorá, odolala som chrípkovým sezónam, dokonca aj po kontakte s nakazenými osobami, a to teraz hlavne počas tehotenstva je niečo, čo veľmi oceňujem.